Scream 7. Scream je späť a momentálne je 23:00, práve som prišiel z kina, takže toto budú úplne čerstvé pocity. Stojí to za to, nie je maska Ghostfacea už obohraná. Má nám táto séria ešte vôbec čo ponúknuť? Toto video bude bez spoilerov, takže sa nemusíte báť. Neprezradím nič zásadné. Ani dej, ani zápletku a ani to, kto je pod maskou. Či maskami? Samozrejme budem musieť spomenúť drobné detaily. Ale nič, čo by vám pokazilo zážitok. Obsadenie. Vo filme sa neobjaví Jenna Ortega ako Tara Carpenter. Táto informácia nám bola známa ešte pred premiérou, takže to nie je spoiler. Naopak, vracia sa nám Sydney Prescottová, ktorú hrá Neve Campbell. Sydney je v podstate Ultimate Final Girl celej série. Jediná postava, ktorá prežila od prvého filmu z roku 1996, kde boli vrahmi Billy Loomis a Stu Macher. Moderný Scream. Tak ako ide doba dopredu, tak ide aj Scream 7, ktorý drží krok s technológiami. Vo filme sa preto objavujú prvky ako AI, deepfake, digitálne manipulácie či CGI. Motivácia aktuálneho Ghostfacea alebo Ghostfaceov sa točí okolo myšlienky vytvoriť novú Sydney Prescottovú, takzvanú Sydney 2. S tým, že pôvodná Sydney je už legenda, OG, a jej prime je už dávno preč. Vracia sa postava Stu Machera z prvého filmu. A ešte predtým, než niekto napíše, že to je spoiler, tak táto informácia bola oficiálne komunikovaná ešte pred premiérou. Otázka je všetko naozaj také, ako sa zdá? Tento diel si robí srandu z hororových klišé ešte viac než predchádzajúce časti. Napríklad, vždy zastrel zloducha do hlavy, takzvaná rana istoty. Pchajú nám tam očividne podozrivých ľudí, ktorých samotné postavy začnú podozrievať. Klasické red herrings. Scream je stále o tom istom. Hádať, kto je vrah, alebo aspoň koľký sú. Aj keď nám film podhadzuje viacero podozrivých a snaží sa nás zmiasť, musím povedať, že približne z tretiny som si vraha vedel tipnúť. Soundtrack ma príjemne prekvapil. Pesničky boli dobre vybrané, scény fungovali a nepôsobili rušivo. Hudobne je to určite jeden z lepších dielov z posledných rokov.